Vianoce sú odávna nazývané sviatkami lásky. Ľudia sa v tomto čase usilujú nájsť si cestu do svojho vnútra i k sebe navzájom. Lenže táto skutočnosť by ešte najviac uznávaným a najobľúbenejším sviatkom roka takýto veľkolepý názov nezaručila. Vianoce sa pre nás stanú sviatkami lásky až vtedy, keď pochopíme ich skutočnú podstatu a hĺbku. Dovolte mi z tohto miesta zaželať vám, aby bolo všetko nežné, ako snežné kvapky, aby vám nič neskazilo tieto Božie sviatky. Závisť a svár nech vám pačia do dverí, ako vločka, čo dychu pier neverí, aby ako jezuliatko v nás dobro sa zrodilo, nie na chvíľu, nie na krátko, by čas k sebe povilo, nech sneží do reči a nech znie tichá pieseň, nech sme zas všetci aspoň chvíľu človečí a nepoznáme tieseň. Nech vaše srdcia naplnia sa medom a každé slovo zachutí vám chlebom. Nech ste zdraví, šťastní a bez veľkých starostí. Prajem vám vo sviatky Boží len dôvody k radosti. Týmito slovami a záverečnou piesňou sa s vami chceme rozlúčiť.